likvidita, likvidný fond, likvidácia, nelikvidné a likvidné aktíva. To sú termíny, s ktorými sa v krypte môžeme stretnúť často. Ale čo to všetko znamená? Ahoj, ja som Sebastian a dnes sa pozrieme na to, čo je to likvidita. Likvidita je efektívnosť alebo jednoduchosť, ako sa môže jedno aktívum vymeniť za iné aktívum s čo najnižším ovplyvnením ich trhových cien. Likvidita je inými slovami aj kapitál alebo peňažná hodnota. Napríklad, ak máš 130 000 eurový byt, 20 000 eurové auto, 5 000 eur nasporených na bankovom účte a 10 000 v investíciách, ktoré nie sú nejakým spôsobom uzamknuté, tak v tomto prípade máš imane 165 000 eur, z toho 15 000 eur je likvidných. Prečo? Pretože kebyže náhodou zajtra potrebuješ nutne peniaze, tak investície môžeš predať a peniaze na bankovom účte sú ti hneď k dispozícii. Ale predať byt môže trvať niekoľko týždňov alebo mesiacov a predať auto tiež môže trvať až niekoľko týždňov. Takže na trhu máme likvidné a nelikvidné aktíva. Likvidné aktíva sú aktíva, ktoré prejdú trhom veľmi ľahko a samozrejme najlikvidnejšie aktívum je hotovosť. Za hotovosť si kúpiš skoro všetko, čo sa kúpiť dá a to efektívne a rýchlo. A medzi najviac nelikvidné aktíva patria napríklad umenie a nehnuteľnosti. Predať ich trvá relatívne dlho, pretože je po nich menší dopyt než po hotovosti. Napríklad, ak chceš predať nejaký drahý obraz, tak musíš najprv nájsť niekoho, kto ti ho kúpi. Ale hotovosti zoberie hocikto. A teraz, čo sa týka likvidity v krypte, tak sa pozrieme na kryptoburzy. Ak si chceš kúpiť na nejakej centralizovanej burze Ether, tak ti ten Ether musí niekto predať. Ak na burze nie je v predajoch dosť Etheru, aby sa ti naplnila tvoja objednávka, tak tomu sa hovorí, že likvidita je plitká alebo nedostatočná. A ak naopak je Ethera viac než dosť na nákup a predaj, tak tomu hovoríme hlboká likvidita. Na decentralizovanej burze to zase funguje inak. Väčšina decentralizovaných burz na obchodovanie používa AMM alebo Automated Market Maker alebo v preklade automatizovaný poskytovateľ trhu, čo je systém smart kontraktov, ktoré fungujú cez likvidné fondy. Likvidný fond si môže predstaviť ako bazén peňazí oboch aktív v obchodnom páre. Napríklad, ak máš Ether a chceš si kúpiť USDC, tak nájdeš likvidný fond ETH/USDC, čo je v podstate tento bazén obsahujúci ETH a USDC v pomere 1:1. To, či je to vážne 1:1, záleží od konkrétnej burzy, ale v teórii pôvodne to takto má byť. Takže v tomto prípade ty chceš predať Ether a kúpiť USDC, takže do tohto fondu pošleš Ether a fond ti späť pošle USDC. Výhoda je, že je to automatizované, čiže reálne nikto nemusí byť na tej druhej strane, aby ti ten USDC predal. Ale samozrejme ten USDC v tom likvidnom fonde už musí byť. A ak je tam nedostatok USDC, no tak je likvidita nedostatočná a naopak ak je tam viac než dosť USDC, no tak je hlboká. Pri decentralizovaných burzách od hĺbky likvidity záleží aj price impact. Price impact alebo cenový dopad je vplyv, ktorý má predaj alebo nákup na trhovú cenu podkladových aktív. Čiže samozrejme, keď sa nejaké aktívum nakupuje, cena ide hore, keď sa predáva, cena ide dole. Pri obchodovaní na decentralizovanej burze je cenový dopad priamo korelovaný s množstvom likvidity pre tento konkrétny pár. To znamená, že cenový dopad bude vysoký na menej likvidné aktíva a veľké obchody s nelikvidným aktívom by mohli viesť k strate veľkej časti svojich prostriedkov. A podobne, veľký obchod s likvidnejším aktívom nemá až taký vplyv. A ďalšia vec, na ktorú sa pozrieme, je likvidácia. Keď počujeme slovo likvidácia, tak asi prvá vec, ktorá nám napadne, je deštrukcia nejakého objektu. Ako napríklad demolácia starej budovy alebo vozidla. Ale vo financiách likvidácia znamená premeniť nelikvidné aktívum na likvidné aktívum. Takže ak sa pozrieme na ten náš príklad zo začiatku videa, tak likvidácia by bola napríklad, keby si predal ten 130 000 eurový byt. Pretože by si premenil nelikvidné aktívum, nehnuteľnosť, na likvidné aktívum, ako je cash. V DeFi je to hlavne používané pri kolateralizovaných a prekolateralizovaných požičkách. V prípade, ak hodnota tvojho kolaterálu dosahne likvidačnej sumy, tak sa ti zlikviduje pozícia. A ako príklad pre prekolateralizovanú požičku a možnú likvidáciu použijem svoju momentálnu pozíciu na Abracadabra. Takže toto je moja pozícia, tu je depozitnutý kolaterál a tu je požička ako taká. Kolaterál je GLP, to je LP token GMX.io, takže som tu depozitol toľko v GLP, aby som si požičal toľko v MIM, čo je $1 stablecoin. Momentálne je cena GLP 95 centov
a ak táto cena klesne na 62 centov, tak bude moja pozícia zlikvidovaná, kde si v podstate Abra zoberie to, čo jej dlžím z mojho kolaterálu a zbytok kolaterálu mi vráti. Tu vidíme, že GLP musí klesnúť o 43 centov, aby moja pozícia bola zlikvidovaná a naopak, ak sa moja pozícia zvýši o to, čo som dlžný, sa dostaneme v LTV, v Position Held na 100% a tým pádom sa moja požička splatí sama. Tak a to by bolo pre toto video všetko. Ako vždy naučím ťa všetko, čo viem na cryptokurs.sk. Ja som Sebastian a maj sa pekne.